parkoviska na Žiarskú chatu po ceste. Kde je sneh, tak niektorí tu chodí na skalpoch, lenže toto úplne na skalpy nevypadá. Sme radi, že sme išli bez skalpov. Není moc dobré počasie, sneží nám rovno do ksichtu. No, počasie sa nezlepšuje, stále pokračujeme. No, vravím vám, že na skialpy toto asi není. To není dobré. Nádhera. Aj keď sneží hnusne, ale je tu pekne. Tak, sme na Žiarskej chate. Snehu bolo dosť, ale na skialpy, no neriskoval by som, lebo to je tak na doškriabanie lyží. No, takže odchádzame z chaty a ide sa pomaličky dole. Zo Žiarskej chaty a zatiaľ je to plné snehu. No, držím palce všetkým skialpinistom. Nech tady to prejdú. Ňamkota, to najstromšom kopci najviac ľadu. Dobre sa ide. Blížime sa ku autu, sme na parkovisku s časom 2,5 hodiny. Prešli sme cca 10 km hore dole a bola to nádherná prechádzka. Veľmi jednoduchá, nenáročná a mali sme celkom v pohode počasie.